Tentokrát sme sa dostali až na samotný juh Slovenska, do obce Veľký Lel, kde sa nachádza ekofarma spojená s kempom a pôsobí tu miestne občianske združenie Zlatý Hucul, ktorý dlhodobo spolupracuje aj s občianskym združením Broz. Práve títo dobrovoľníci sa rozhodli vrátiť pôvodné ovocné stromy do ich vlastného areálu tejto ekofarmy. Samotný názov projektu Oáza pre ekofarmu alebo Oáza zelene pre ekofarmu znamená, chceli sme vlastne, aby sme dokázali na toto územie dostať ďalšie stromy a hlavne tie pôvodné druhy, ktoré sem vlastne patria. Takže motivácia bola jasná, nejakú plochu, ktorá je celkom zaťažená tým suchom teplom, vlastne na toto územie vysadiť stromy.